Dobré ráno, mami. Ja som mala dobrý sen. Dobré ráno, Sarka. Ja. Dobré ráno, Sarka. Dobré ráno, Sarka. Dneska je môj prvý deň v škôlke. Poď, ideme. Ja sa neviem dočkať. A čo robíš, tatko? Idem robiť kávu. Idem piť kávu. Áno. Ja ešte toto dám. A idem piť kávu teraz. Teraz už pijem kávu. Idem dať kávu mne. Ja sa pozriem do slajšie. Toto je... mi spadlo. Nie. A ide mojej. Ňam. Idem piť kávu. To chutilo dobre, káva. Idem dať vodu pre tvoju mamku. Ďakujem. To je dobrá voda však. Áno, jak sa mu sa prezliesť? Ideme sa prezliesť. Ideme si vybrať oblečka, ktoré mne pasujú. Na moje prvý deň v škôlke. Idem si ja vybrať. Ja si vyberem... Ja si vyberem toto. A toto je moja taška. A idem si ja vybrať. Ja si vyberem moje obľúbené. Ja si vyberem moju obľúbenú spanku. Aha, ja som zabudla moju medvedíkovú tašku. A už môžeme ísť. Sme mojim medvedíkom. Ideme do škôlky. Dobré ráno, Sarka, učiteľka. Dobré ráno, učiteľka. A toto je tvoj prvý deň v škôlke. Vítajte v našej škôlke. Sme sa tešili. A Sarka sa nevedela dočkať ísť do škôlky. Dobre. Ty si srdiečko. Toto fialové, že nie je v škôlke. A druhé je žlté a pôjdu do škôlky. Papa, Sarka. Jeminky, Sarka zabudla jej obľúbeného plišáka. Musí. Ja som tatko. Deti, toto je nové dievča. Ona sa volá Sarka. Poďte ju vyvítajte. Ahoj, Sarka. Ahoj, Sarka. Ahoj, Sarka. Ahoj, Sarka. Ahoj, Sarka. Ahoj, Sarka. Budeš moja kamarátka? Budeš moja kamarátka, Sari? Dobre. Môžeme sa hrať spolu. Všetci už majú radi Sarku. Poďme, ja som veľká fanúšička, Sarka. Ja mám ťa rada, ja som tvoja kamoška. Deti. Deti, ideme vonku. Poďte už vonku.
Vonku ideme, áno, ideme vonku. Ideme vonku, ideme vonku, ideme vonku, ideme vonku. Ideme vonku, ideme vonku, ideme vonku, ideme vonku, ideme vonku, ideme vonku.